Začínajú sa správy po slovensky na programe rádio televízie Stará Pazová je 3. júna roku 2021. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová a minister zahraničia Nikola Selakovič stretli sa so zástupcom štátneho tajomníka a osobitným zástupcom ministerstva zahraničia pre západný Balkán Spojených štátov amerických Matthewom Palmerom. Predstaviteľ americkej štátnej správy spolu so špeciálnym predstaviteľom Európskej únie pre dialog Belehradu a Prištiny Miroslavom Lajčákom rokovali dnes aj s prezidentom Srbska Aleksandrom Vučićom. Témou zajtrajšieho rozhovoru by malo byť aj zakladanie spoločenstva srbských obcí. Minister financií Siniša Mali dnes informoval, že nová dohoda s Medzinárodným menovým fondom, o ktorej dnes vláda rozhoduje, bude mať poradenský charakter a dodal, že je cieľom dohody pokračovanie v štruktúrnych reformách. Minister spresnil, že sa reformy vzťahujú prevažne na verejné podniky, verejnú správu, ochranu životného prostredia, ako aj zákony v oblasti privatizácie. Podľa jeho názoru dohoda s Medzinárodným menovým fondom má prispieť k zvýšeniu kredibility Srbska na medzinárodnom trhu. Mali povedal, že Srbsko nepotrebuje peniaze z Medzinárodného fondu a vysvetlil, že ide o pokračovanie spolupráce, ktorá bude trvať aj v nadchádzajúcich 30 mesiacoch, koľko bude trvať táto dohoda. Očkovacou látkou Sputnik V, ktorá sa bude vyrábať v Srbsku, budú vakcinovaní prevažne občania Srbska. Oznámil to dnes Nenad Popovič, minister inovácií a technologického rozvoja. Popovič pre RTS dodal, že napriek tomu Srbsko bude pomáhať aj okolitým krajinám. Minister informoval, že v priebehu dňa do Belehradu dorazí látka na výrobu vakcín, ako aj to, že výroba začne zajtra. Uviedol, že v Srbsku v nadchádzajúci pol roka Torlak vyrobí 4 milióny dávok tejto očkovacej látky. Podľa najnovších údajov v Srbsku je 218 nových prípadov nakazenia koronavírusom a 9 pacienti prišli o život. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič sa dnes stretol s predstaviteľmi spoločnosti Shandong High Speed Group a rokovali o projekte výstavby diaľnice Belehrad-Zrenjanin-Nový Sad. Tento projekt pre nás má historický význam a chceme ako partneri spoločne pracovať na výstavbe diaľnice, ktorá prispieje k hospodárskemu rozvoju celej krajiny, povedal Mirovič. Meng Yang, výkonný riaditeľ čínskej spoločnosti, sa poďakoval predstaviteľom pokrajinskej a republikovej vlády a avizoval začiatok prác na projekte v októbri. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič udelil dnes zmluvy z verejných súbehov pre projekty v oblasti ochrany a chránenia kultúrneho dedičstva v autonómnej pokrajine Vojvodine a ochrane zachovania tradičnej ľudovej tvorby Srbov vo Vojvodine. Podpisovaniu zmluv pre financovanie a spolufinancovanie sa zúčastnili aj predstavitelia turistickej organizácie obce Stará Pazova. Z pokrajinského rozpočtu budú financované dva projekty. Virtuálna Stará Pazova a Pazova dom pre nás. Konzervácia, reštaurácia a revitalizácia domu Janka Čmelíka v Starej Pazove a sídlo muzeálnej zbierky. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii podajú trestné prihlásenie patričnej prokuratúre proti 31-ročnému mužovi z podozrenia, že spáchal trestný čin krádež. Je podozrenie, že z chaty v Starom Slankameni ukradol 60 štvorcových metrov keramických obkladačiek. Hodnota obkladačiek vynáša okolo 80 000 dinárov. Našli ich a vrátili majiteľovi. Udelením tohtoročných uznaní Internet klubu začal sa 25-ročný seminár siete knižníc nášho okresu v Bani v Rujci. Staropazovská knižnica Dositeja Obradoviča je odmenená pre virtuálnu komunikáciu s čitateľmi prostredníctvom spoločenských sietí v priebehu minulého roka. Seminár zoskupil 40 knihovníkov Srbska a zúčastnila sa ho aj riaditeľka knižnice zo Starej Pazovy Dragana Milaš. Tohtoročné dni slovenskej kultúry v Belehrade potrvajú do 15. júna.
Začeli sa dnešnou vernisážou výstavy obrazov Zuzky Medveďovej v galérii 73. Ide o výstavu pod názvom Výtvarná cesta a výtvarné dielo Zuzky Medveďovej, ktorá bude otvorená teda pre verejnosť do 15. júna bežného roku. Zajtra bude postrekovanie lariev komárov, a to zo vzduchu, teda z lietadla, v podunajských mestách obce Stará Pazova. O 7 hodine ráno sa začne s postrekovaním pobrežia Dunaja, kanálu Budovar a Belegišskej Ady. Larvy sa budú postrekovať preparátom Vectobac VG, ktorý nie je nebezpečný pre včely. Tento tretman podľa zmluvy s pokrajinským sekretariátom zrealizuje spoločnosť EcoSan z Nového Sadu. Vo Vojvodine zajtra po chladnom ráne, cez deň bude prevažne teplo a polojasno. V južnom Banáte slnečno. Fúkať bude mierny severný a severozápadný vietor. Najnižšia ranná teplota 8 až 12 stupňov Celzia, maximálna 25 až 27 stupňov. Podľa predpovede meteorológov v sobotu by malo byť ešte teplejšie, ale miestami bude oblačno. A je to posledná informácia v rámci dnešného spravodajstva. Ďakujem za pozornosť a želám vám pekný zvyšok večera.